tak, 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 letí muška, letí vták. Kvitnu biele margaretky, kvitnu všetky lúčne kvietky, vlčí, vlčí mak. Ťapi, ťapi, tak. Ťapi, ťap, tak, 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 slniečko, poď nad oblak. Pohľaď líčka nám i máme, my sa s ockom radi máme, slnko, zažeň mrak. Ťapi, ťapi, tak. Myslíš, pichliačik, že ten televízny konkurs vyhráme? Musíme pekne zaspievať. Skúšajme. Raz, dva, tri, štyri. Aká to krásna lúka, lúka, na hry sa nám ponúka, núka. Aká to krásna jeseň, jeseň, keď lesom zvučí naša pieseň. Prečo nespievaš? Už mi vyschlo v hrdle od toho spievania. Je horúčava. Teraz by nám padla zmrzlina. Máš peniaze? Nemám. Ani ja? A tak budeme ďalej skúšať. Aká to krásna lúka, lúka, na hry sa nám ponúka, núka. Aká to strašná jeseň, jeseň, keď lesom zvučí naša pieseň. Nevysmievaj sa. Ha, s takouto pesničkou chcete ísť na televízny konkurs? Ty poznáš krajšiu? Alebo vieš lepšie spievať? Spievať? Pcha, spevákov je v televízii ako pri potoku komárov. Ja budem tancovať takto. Aj ty sa chystáš na konkurs? Samozrejme, a vyhrám. Je namyslená, zaslúžila by si príučku. A tu od nás dostane. Žabinka! Krásne tancuješ, páčiš sa nám. V nových šatách sa budem páčiť ešte viac. Idem si ich kúpiť, tu mám peniaze. Fíha. Radšej si kúp to pánky na vysokom podpetku. Počuli sme, že vezmú len vysoké tanečnice. Kde si to počul? Obaja sme to predsa počuli. Áno, áno, počuli. Tak si kúpim topánky s vysokým podpetkom. Vieš, že sa konkurs prekladá? Ako sa prekladá? Nebude na potočnej zákrute o 5, ale tu na vysekanej paseke o 3. Jaj, veď je to o chvíľu a ja nie som pripravená ani učesaná. Daj sem peniaze, my ti topánky kúpime a prinesieme domov. Ježko, veď nemáme toľko času. To sú peniaze a ja už bežím, aby som to stihla. Čo si si to navymýšľal? Čo to chystáš? Zmrzlinovú hostinu. Za tieto peniaze. Poď. A prečo si povedal, že je konkurs tu na paseke? Lebo na konkurs pri potočnej zákrute pôjdeme iba my. Keď budeme sami, musíme vyhrať. Larifári, prídu chváli, konkurs sa jej nepodarí, lebo dneska na môj veru do telky nás vyberú. Čo sa tak ponáhľaš? Ešte máš čas. Konkurs preložili, je o 3. na vysekanej paseke. Kto ti to povedal? Ježko Pichliačik, aj Zajačik bol pritom. Idem sa tá pozrieť. Keby si ich stretol, povedz im, že čakám na tie topánky, nech sa ponáhľajú. Na aké topánky? Veď uvidíš. Konkurs by sa mal o chvíľu začať. A tu nikoho. To je čudné. Chutím, čo? No, príma. Tu ste. Kto vám vravel, že sa konkurs prekladá na vysekanú paseku? No, počuli sme to. Kdeže sme to počuli, Zajačík? Už ani neviem. Nechceš si líznuť zmrzliny? Kde ste vzali peniaze na také porcie? Opýtaj sa žabinky. Aha, topánky. Vy ničomníci, tak vy ste premárnili žabinkine peniaze. Poď, Zajačik, aby sme nezmeškali konkurs. Podvodníci ste a nie kamaráti.
prišla? Iste čaká na vysekanej paseke. Tu si, žabinka! Joj, čo som sa ťa nahľadal? Tak dlho tu čakám a nikto neprišiel. Dostali ťa. Kto? Zajac s Ježkom. Stretol som ich. Vieš, čo robili? Niesli mi topánky. Napchávali sa zmrzlinou za tvoje peniaze. A posmievali sa ti. Ale... Čo budeme teraz robiť? Ideme na konkurs, ale rýchlo, aby sme stihli začiatok. Vážení a milí, televízia ma poverila, aby som vás vyskúšal na tomto konkurze do televíznej relácie Aj tu kvitnú talenty. Dúfam, že prišli všetci, kto majú o konkurs záujem. Áno, prosím, sme tu všetci. Čakajte na mňa a ja chcem... Ešte sa hlási žabinka. Ponáhľaj sa, musíme začať. Jau, vytkla som si členok. Jau. Začíname. Kto sa hlási prvý? My sa hlásime. Čo nám predvediete? Budeme spievať. I prosím? Aká to krásna lúka, lúka, narysa nám, o lúka, lúka, aká to dosť, dosť, veď to trhá uši. Kde ste stratili hlas? Len sa pochváľte. Na zmrzline. Ľutujem, konkurs ste nespravili. Takto nemôžete v televízii vystupovať. Čo nám predvedieš ty, žabinka? Au, budem, au, tancovať. Jo. S takou boľavou nohou. Čo ja viem? O, radšej nie. Tak končíme, konkurs sa odkladá. Dovidenia, keď rozkvitnú talenty. Prepáč, žabinka, mrzí nás to veľmi. Naozaj mrzí. A peniaze ti vrátime. Aj mňa mrzí, že som sa tak vyťahovala. Kto druhému? Ja mu kope. My vieme. Sám do nej padne. Ťapi ťap, tak, letí muška, letí vta. Kvitnú biele margaretky, kvitnú všetky lúčne květky, vlčí mak. Ťapi ťapi tap. Ťapi ťap, tak, slniečko, poď nad oblak,